Vítajte v Ponku. Ponk s kvéčkom je kaviareň, kultúrny priestor a komunitné centrum, kde sa spája vôňa výberovej kávy s energiou dúhy, umenia a stretnutí. Víziou Ponku je prepájať umelecké remeslo s každodenným životom. Byť miestom, kde si každý a každá nájde pokojnú chvíľku na premýšľanie, kde sa nechá obklopiť umením počas popoludňajšej šálky kávy, kde zapadne do komunity ľudí, ktorí zdieľajú rovnaké hodnoty. Ponk je priestor, ktorý oslavuje rozmanitosť. Ponk sa nachádza na mieste bývalých košických mestských hradieb, v ktorých doteraz pôsobila galéria a kaviareň Hoblina. Prichádzame do týchto priestorov s rešpektom k jeho histórii a chuťou ho ďalej zveľaďovať. Nápad otvoriť v Košiciach podnik, kde sa budú aj LGBTI plus ľudia cítiť doma, vo mne klíčil už niekoľko rokov. Druhé najväčšie mesto Slovenska si naozaj zaslúži mať svoj queer podnik, ktorý vhodne doplní ďalšie aktivity Saplingu, náš festival Pride Košice, či poradenské a komunitné centrum Prisma. Ponk je jedinečný v tom, že celý zisk putuje na podporu našich iných aktivít, predovšetkým Prismy. Naše poradenské služby totiž trpia najviac obmedzovaním finančnej podpory zo strany štátu.